Vítam vás na stránke autistickécentrum.sk. V tejto časti sa pokúsim načrtnúť symptomatické rozdiely medzi pohlaviami. Myslím si, že je dôležité zaoberať sa autizmom aj z tohto hľadiska, pretože v mnohých prípadoch, najmä u žien, sa porucha autistického spektra zistí až potom, čo sa u ich dieťaťa diagnostikuje autizmus. Je teda opodstatnené položiť si otázku, že ako je to možné. Diagnostické kritériá pre autizmus nerozlišujú medzi dievčatami a chlapcami, ani medzi ženami a mužmi. Nedávne výskumy však naznačujú, že autizmus u dievčat môže vyzerať inak. Preto, najmä u dievčat s miernejšími príznakmi, porucha autistického spektra niekedy zostáva v detstve nediagnostikovaná. Podľa najnovších výskumov sa to môže týkať až 80% dievčat, čo znamená, že 80% dievčat s miernymi prejavmi autizmu nie je diagnostikovaných. Diagnóza je dôležitá, nie zo štatistického hľadiska, ale preto, že zainteresované osoby by už od detstva mohli dostávať na mieru šitú podporu, ktorá by im výrazne uľahčila život. A tak naďalej sa zisťuje, či dievčatá a ženy s autizmom vykazujú iné príznaky ako chlapci a muži s autizmom. Je zrejmé, že niektoré dievčatá a ženy vedia lepšie skrývať a maskovať svoje ťažkosti so sociálnymi interakciami ako chlapci a muži. Preto môžu byť na identifikáciu autizmu u dievčat a žien potrebné ďalšie diagnostické kritériá špecifické pre dané pohlavie. Dovoľte mi uviesť niekoľko charakteristík, ktorými sa dievčatá najčastejšie líšia od chlapcov. Okruh aktivít a záujmov u dievčat býva menej obmedzený a stereotypný než u chlapcov. Zatiaľ, čo chlapci sa s väčšou pravdepodobnosťou zaujímajú o technické a mechanické témy, dievčatá sa môžu zaujímať o širšiu škálu tém. Od filmových a hudobných celebrít, cez módu a líčenie, až po domáce zvieratá. O týchto témach a záujmoch často diskutujú aj neurotypické osoby, takže príznaky autizmu u dievčat môžu zostať dlhšie skryté a maskované. V mladom veku dievčatá s autizmom vo všeobecnosti lepšie rozumejú preverbálnym formám komunikácie než chlapci s autizmom. Majú menšie ťažkosti s nadviazaním očného kontaktu a s ukazovaním na požadovaný objekt. Neskôr si ľahšie vytvárajú sociálne vzťahy, no často majú problémy s ich udržiavaním. Dievčatá sa pri riešení problémov oveľa menej často uchyľujú k agresii. V takýchto situáciách bývajú pasívnejšie než chlapci, čo ich okolie často interpretuje ako znak slušného správania. Dievčatá s autizmom bývajú v mladosti sociálne kompetentnejšie než chlapci, často vďaka tomu, že sú pod krídlami iných dievčat, ktoré radi mentorujú svoje rovesníčky. Tieto mentorky sa však v období dospievania vytratia, keď si nájdu nové záujmy alebo skupiny priateľov. Neočakávané zmeny a postupná strata sociálnych väzieb môžu u dievčat s autizmom vyvolať úzkosť a depresiu, čo môže odviesť pozornosť od primárnej diagnózy. Z uvedených charakteristík jednoznačne vyplýva, že závažnosť prejavov poruchy autistického spektra a ich interpretácia závisia nielen od individuálnych charakteristík dievčat žijúcich s autizmom, ale aj od vonkajších vplyvov prostredia. Tie zároveň ovplyvňujú aj načasovanie samotnej diagnostiky. Ďakujem vám za pozornosť.